Je tu ďalší diel série Ukrajinský zetín. Čaká ma tu v kapitole čísla 2, prvá zo štyroch výziev. Mám 3 životy. 41 aut. 40. Podne. Mašine. 31 studentka. 31 študentiek. 21 kaviarní. 21 kafe. 41 študentka. 41 študentiek. 21 fotografií. 21 foto. 41 mašina. 41 aut. 31 hodín. 31 hodina. 21 študent i 21 študentka. 21 študentov a 21 študentiek. Po anglicky to vyzerá zvláštne, pretože tam nedávam to rozlíšenie muži, ženy. 21 hodín. 21 hodina. 21 hryvnia. 21 hryvien. 21 študentov. 21 student. 21 kafe. 21 kaviarní. To nie je hryvnia. Se. Ne. Hryvnia. To je dolár. Se. Dolár. 31 hryvnia i 21 dolár. 31 hryvien. A 21 dolárov. Cena hryvnia. Це долар. To nie je hryvnia. To je dolár. Dúfam, že nebude vadiť, že som tam nedal tie neurčité členy. Nevadí. Perfektne.